Takže čaute, vítam vás u prvého dielu z normálneho Minecraftu. Teraz som si spravil také základy a budem tu nahrať. To je taká začiatočnícka séria, pretože ešte teraz som začal natáčať, takže neviem s tým veľa robiť, veľmi akože narábať. Tu mám také základy. Môžete vidieť, tu je dedinka, som ju našiel. Keď budem hladný, tak naťažím si nejaké tie suroviny. Je noc, takže už sa pôjdem asi vyspať. Tak ešte nie, ešte sa iba stmeva, ale za chvíľu bude. Tak zatiaľ si naťažím tu na tieto cukrovej trstiny. Sugarcane. Jeden z našej triedy pomenoval mačku podľa sugarcaneu. Neviem, čo ho napadlo pomenovať mačku podľa sugarcane. Tak ja nevidím, kde mám posteľ, pretože je tu taká tma. Ani nevidno posteľ. Kde je posteľ? Musím si dať na F5, pretože ju vážne nevidím. Kto by to bol povedal? Si požičam od dedinčanov nejaké tie fakle. Tu blbo vidno, sa pozriem na video settings. Aj, nevidím. Že ja skúsim. A tu je. Dobre, našiel som ju. Hurá. Viem, že určite si myslíte, že aký amatér to tu natáča, ale tak keď v noci vážne nevidno. A tu je zombo. Zombika horiaceho si zabijeme. Alebo zhoríme. Dobre. Si môžem ešte hupiť. Potom si pôjdem na to. Keby ste chceli napríklad nejaký mod, aby som natáčal, tak mi kľudne napíšte. Budem rád, keď mi nejakú správu napíšete, hocičo. Potom, keď by sa vám video páčilo, tak nezabudnite dať like a odber. Budem natáčať aj z Hunger Gamesu, Minecraft Hunger Games. Potom ešte uvidím, čo budem natáčať. Teraz si ešte naťažím drevo. A si spravím česty. Chytám, uskladním moje jedlo. Potom pôjdem pre fakle, aby som si videl posteľ. A potom ešte niečo spravím a už to potom ukončím. Musím sa pozrieť, koľko je hodín, lebo už o 10 minút mám ísť na hokej Košice versus Nitra. Finále Extraligy. Takže spravím si bedničku, čestku. Spravím dvakrát. Za to, že mám lagy, no tak to ja tomu nechápem, ale je to cez bandicam. No tak ja musím mať všade lagy. Ľudia, ktorí ma poznajú z Hunger Gamesu, tak vedia, že skoro stále, keď tam hrám, tak mi to skoro spadne stále. Takže to je moja taká tradícia trošku, že mi to veľmi padá. Keď si chcete pozrieť nejaké videá z Hunger Gamesu, tak môžete si pozrieť Pedro Plays, alebo ako to bolo, alebo Tuamen hraje, to tam točí z Hunger Gamesu. Potom ešte mám viacej kamarátov. Takže tu mám aj červené huby, takže si ich môžem spraviť polievku. Bambus.
Tento diel je iba taký, že tu vlastne si ťažím a robím základy. V druhom dieli postavíme aj dom, a aby to bolo čosi zabavnejšie. Viem, že zatiaľ je to nudné. Potom keď budete chcieť, no tak mi napíšte do komentáru, aký mod by ste chceli, aby som natočil nejakú informáčku o tom mode. Jak som povedal, no tak budem točiť aj z Hunger Gamesu. A ešte neviem z čoho. Alebo ešte mi napíšte, že či chcete, aby som býval v tej dedinke, alebo tu na čo som si spravil crafting table, čestku a posteľ. Tak mi napíšte. To si uložím do čestky. A tak toto bol taký krátky diel. Takže zdraví vás Bombarder. Zdraví vás Bombarder. Nezabudnite dať like a odber, keď sa vám video páčilo. Tak zatiaľ čus!